Kedy si naposledy niekomu ďakoval? Asi nedávno. Kedy si naposledy ďakoval sám sebe? Ďakovať je dôležité. Ďakovať sám sebe je občas ešte dôležitejšie. Pretože ak si nespomenieme my sami na to všetko, čo sme urobili a nedáme si tú námahu, aby sme sa pochválili, aby sme si povedali, že sme niečo urobili dobré, je možné, že nás nepochváli nikto iný. Zmeni jedno slovo. Namiesto toho, aby si hovoril ďakujem vám, ďakujem tebe, poďakuj sám sebe. Ďakujem si. Prešiel som si ďalším ťažkým dňom. Zase som na seba vzal zodpovednosť. Som na seba hrdá. Ak sa ti páčia takéto reelská, tak ma nezabudni sledovať, pretože ich plánujem ešte veľa.